Tak, Siena. Skala. Neodpovedá, ani nemôže. Nerozumie ani pol slova z toho, čo do nej učí. Je to grécka skala. Keby som bola s Jane, Jane, ešte sme ani poriadne nevzlietli. Už mala opaľovača a to sa vzdialila len na záchod. Hovorí mi, práve som dostala pozvanie na večeru na dnes. Len som na ňu čumela. Prosím, zoznámila som sa s jedným chlapíkom. Sedí tam vzadu, nevadí ti to, Shirley? Čo som mala na to povedať? Sedím tam, pozerám z okna lietadla, hovorím si, keby som mala padák, tak vyskočím. Dokonca som uvažovala nad tým, že by som vyskočila aj bez padáka. Neboj sa, ináč platí všetko, čo sme si naplánovali. Ale ja som už vedela. Inštinkt mi povedal, že ju už neuvidím. Nechcela som, aby ma ľutovala, tak jej hovorím, počúvaj, Jay, mám dojem, že si práve prepásla tohtoročnú feministickú cenu, ale kašli na to, dobre? Starý ti utiekol s mliekárom. Tak vôbec neber na mňa ohľad. Uži si. A dobrému vyprešuj olivy. A vieš, čo mi na to odpovedala? Ďakujem za pochopenie. Prešli 4 dni. Neobjavila sa. Človeče, to teda museli byť olivy. Zostala som sama, ako prst. Ale nebolo mi smutno. Na samotu som expert. V jedáni mám sama pre seba malý stolík. Všimli sme si, že ste sama, moja milá. Nechceli by ste si prisadnúť k nám? Máme voľné miesto. Pozriem a predo mnou červený spálený ksicht. Peroxidová blondína. Všimla som si, že keď je žena sama, tak vzbudzuje rozpaky. Nikam som si nechcela prisadnúť a s nikým sa rozprávať. Keď som si sadla k tomu ich stolu, celá restaurácia si vydýchla, ako keby moja samota bola ich problém, ktorý sa teraz vyriešil a oni sa konečne môžu odviazať, smiať sa, rozprávať hlasnejšie. Čašníčka skoro začala tlieskať tomu, ako ma Janet a Dougie zachránili. Janet a Dougie. Do detailu ovládam detaily ich kuchyne. A to sme ešte nezačali hlavné jedlo. Ešte šťastie, že sme nemali polievku. Určite by som sa v nej bola radšej utopila. No, a dostali sa k tomu, že sme vlastne v Grécku. Všetko bolo na nič. Slnko príliš horúce. More príliš slané. Grécke jedlá príliš grécke. Poznáš také typy? Pri poslednej večeri by si pýtali hranolky. Už si to zažila. Keď je také ticho a ty máš pocit, že treba niečo povedať, tak niekedy trafíš vedľa. Spýtala som sa Janet. Tá sepia je strašne dobrá však. Obidvaja prestali jesť. Pozerajú na mňa. Janet sa spýtala. Sépia, ukazujem do jej taniera, alebo chobotnica, je celkom dobrá, nie? Sranda, ako Janet odpadla. Ako v spomalenom filme. Potom už v hoteli nikdy nejedli. Po večeri som vyrazila von. Do nádhernej noci. A vtedy som sa s ním zoznámila. Hovorím mu Krištof Kolumbus.
Stavím sa, že nevieš prečo. Nevieš? No pretože má loď. A pretože sme objavili ostrov... Klitoris. Hrozná, čo? No, pýta tá žena, dve dospelé deti. Určite som podľa teba skazená, ináč aj Jane si to myslí. Shirley, chováš sa ako sprostá puberťáčka. Ešte mi povieš, že sa pod tebou zachvela zem. Zachvela? Hovorím, Jane, ja som mala pocit, že bolo zemetrasenie. Najmenej 9. stupeň Richterovej stupnice. Prosím ťa, ušetri ma, podrob nás. Asi závidela, ale nebola to moja vina. Keby nebola odišla s tou pochodujúcou žľazou, tak by som sa v živote nezoznámila s Krištofom Kolumbom. Poskával mi jazvy na bruku a na nohách. Hovoril, že sú nádherné, lebo sú moje. A že ja som nádherná. Hovoril, že také jazvy netreba skrývať, treba ich ukazovať, píšiť sa nimi. Vraj dokazujú, že žijem, vraj sú to znaky života. Tí chlapi ale vedia natrepať somariny. Ale na ňom bolo úžasné to, že aj keď človeku dá rád dve na tri, tak sám tomu verím. Tak ten sa teda vedel rozprávať so ženou, ináč málo ktorý muž to vie, niekedy nevedia ani počúvať. Napríklad, keď povieš, mám rada jeseň, tak väčšina chlapov zahlasí niečo ako naozaj, ja zasa jar. A vieš, že bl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 
vôbec nechcela hovoriť. No, tak čo spravíš? Jasné, začneš rozprávať o tom, o čom chce on. Alebo nerozprávaš vôbec. Alebo sa rozprávaš sama so sebou, alebo so stenou. Keď som vtedy večer vyšla z hotela, všimla som si, že v taverne, v tej, čo má vonku stoly a biele parazoly, sa ešte svieti, tak si tam sadnem a on ma príde von obslúžiť. Prepáčte, viem, že je to trochu čudné, ale nevadilo by, nemohla by som si ten stolík posunúť k moru. Chvíľu na mňa pozeral. Na čo? Nepáči tu, prej môj bar. Áno, áno, je to pekný bar, ale viete, ja mám taký hlúpy sen, že budem sedieť za stolom pri mori. Sen? Teda sen? Keď dáme stol k more, tak vám spliť sen. No, asi áno, potom není problém. Ja prestavovať stol. A večer, keď budem obsluhujem zákazník môj bar, budem hovorím zákazník, dneska som splniť nekoho sen. Chvíľu som si myslela, že si zo mňa uťahli. U nás doma by to určite bolo tak, ale nie. Chmatne stolí a donesie ho k moru a potom mi donesie pohár vína. Tak som sa mu poďakovala a on povedal, že ďakuje mne, aby som si užila ten sen. Nechal ma sa mu s morom a s tým mojim šibnutým snom. Sníva, tak sa to väčšinou nikdy nesplní. 3 týždne som mala pred sebou obraz, ako pijem pri môj víno.
Dokonca som presne vedela, ako sa budem cítiť. Ale bolo to celkom inak. Vôbec som sa necítila úžasne. Cítila som sa hlúpo a príšerne staro. Celý čas som si hovorila, ako som mohla prežiť taký úbohý život. A že vlastne aj tomu bude onedlho koniec. Hovorila som si, že môj život je vlastne zločin. Zločin proti prírode, proti Bohu, lebo som ho neprežila naplno. Prečo má človek v sebe toľko života, keď ho nevie, nemôže využiť? Tak na čo sú potom tie sny, keď sa nikdy neuskutočnia? O tom som rozmýšľala, keď som tam tak sedela, pozerala na more, nič som nevidela, oči zaliate slzami. Sníval som sa svojmu snu a sen sa sníval mne. Mal vo mne svetlo, ja v ňom tu malé prímerie. On vo mne pátral, kde by ma stretol. Ja som v ňom čakala na dávne leto. Bolo to krátke spojenie svetom. Do dna som vysnila ten svoj sen a sen si ma zlovečil. Nebo už bledne a nevie sa, kto má stať, aby žil, a kto má zostať spať v krajine zrkadiel. V krajine zrkadiel, zázračný svetadiel, zázračný svetadiel plný mier. Sníval sa mi sen, že sa snívam snu a ďalej nevie sa. Bola tam túžba celá jízdnu a padli nebesá. V krajine zrkadiel, v krajine zrkadiel, zázračný svetadiel. A ten sen vo mne precitol nakrátko, bolo to náhle a mimo poriadko. A ja som ospala, veriť mu začala. A ja som ospala, veriť mu začala. Veriť mu začala, jak malá. Zbývame sa s mojím snom, so mnou a ja s ním. Veď malej chvíli nad ráno, skôr než na zobu. Som tam sedieť dobre dlho, lebo zvuky z hotelového baru už stíchli, aj chlapík z taverny zamykal, prišiel zobrať Boha, ešte stále bol plný. Videl, že plačem, ale nepovedal nič. Sadol si na piesok, pozeral na more. Sny, nikdy neni sú tam, kde čakáme. Smiela som sa na ňo. Poté odprevadiť vás do hotelu. Aj odprevadiť. Povedal mi, že sa volám Kostas. Ja som mu povedala, že sa volám Shirley. Keď sme došli k hotelovému vchodu, zrazu mi hovorí, nechcete zajtra so mnou? Vezmem bratova loď, ideme okolo ostrov. Pokrutila som hlavou. Nie. Ste ku mne veľmi milí, všetko je v poriadku, ďakujem. Mať strach? Mať strach, že budem pokefovať? Nevedela som, kam sa mám strčiť, ale on sa len zasmial. Isté, že by som chcel pokefovať. Taký pekný žena. Každý muž zblázniť, keby mohol pokefovať. Ale ja nevolám pokefovať. Kefovať je kefovať. A lod je lod. Žiadne smutný, žiaden strach. Prisahám, že nebude pokepovať.
Ráno niekto klope. Ježišmária, ten prišiel do mojej izby. Otvorila som a hádaj, kto tam stál. Jane. Shirley, viem, že som sa zachovala odporne. Prepáč mi, prosím ťa. Všetko ti vynahradí. Najmeme si loď a prevezieme sa okolo ostrova. Čo som mala na to povedať? Veď mi zaplatila cestu. Keby nebolo jej, tak by som v živote nebola v Grécku. Čo si robila? Poznám ťa. Celé dni si sedela na izbe a rozprávala si sa so stenou. V tom sa ozvalo klopanie. Otvorila a tam Kostas. Čo je? Obsluha? Objednala si si niečo, Shirley? Ale Kostas len prešiel popri nej. Shirley, si neskoro. Ja čakám na molo. Víno a jedlo už na lot. Ja stát a domyslet. Shirley musela zaspať. Pri tom pohľade, čo Jane nahodila, by aj mlieko skyslo. Netreba moc šaty, chytro. A keď išiel okolo Jane, pardon, že vyrušil, môže ďalej upratovať. Bola Jane vtedy ticho. Bola by som utekala za Kostasom, nech zoberieme aj ju. Ale ona na mňa spustila. Na čo sa to, prosím ťa, hráš? Len som na ňu čumela. Ty, nikdy si nebola v cudzine. Títo Gréci. Ledva čakajú na unudené, obstarožné ženy, aby ich mohli... Vyrútila som sa popri nej von. A vieš čo? Kormidlovala som tú loď. No, normálne som vstala na mostíku. Idem, pozor! Ale ja viem, že som na tej lodi nebola ani prvá, ani posledná. Ale vedela som, že som s fajn chlapom. Plavili sme sa kilometre, kde to má koniec. A kilometre. A kecali. A strašne sme sa smiali. Ale ináč toto je fakt sranda. Že keď je človek s niekým, komu ako sa hovorí reže, tak sa aj hýbe ako treba. Aj hovorí, čo treba, a kedy treba, a vôbec nemá ani 18, ani 49, ani 64. Jednoducho je. No, možno, že keby som sa vtedy videla, tak by som povedala, aká pekná žena sa tam preháňa po mori. Zabudla som si v hoteli plavky. Čo myslíš? Aká hĺbka tu môže byť, Kostas? Možno 1000 metrov. Možno 10 000. Možno tak hlboko, že ide navždy. Keď som tam tak stála na kraji lode, nahá, ako ma Pán Boh stvoril, a chystala som sa skočiť do vody, čo bola hlboká ako večnosť, cítila som sa taká silná, ako keď som skočila z našej strechy. Špliechali sme sa, plávali sme, a som vedela, že Kostas dodrží svoj sľub. Takže ja som nechcela, aby ho dodržal. Bo zrazu bola najprirodzenejšia vec na svete. Priplávala som k nemu, objala som ho a poboskala. Vtedy som ho začala volať Krištof Kolumbus.
neskôr, keď som už ležala v člne a slnko začalo zapadať, vliezla mi do hlavy myšlienka. Najprv som ju chcela zaplašiť, bolo to totiž niečo hrozné. Snažila som sa myslieť na niečo iné, nešlo to. Ostala mi trčať v hlave. Čo? Pôjdem naspäť. Jasné. Hovorili by, že je to príšerné. Matka sa vyberie na dovolenku a viac sa neukáže. Hrozné. Ale nie. Nezamilovala som sa do Kostasa. Zamilovala som sa do života. Večer a potom ráno stále mi vrtala v hlave tá myšlienka. Nevrátim sa, lenže vedela som, ako sa to všetko skončí, že nakoniec budem musieť ísť domov, lebo nerobíme to, čo by sme chceli robiť. Robíme to, čo musíme. Stáli sme v dlhom šóre na kontrolu na letisku s Jane aj s ostatnými, čo sa museli vrátiť. Stále som nevedela, čo vlastne chcem. Spýtala som sa Jane, počúvaj Jane, na čo je celý tento prestratý život? S prehľadom konštatovala, že je to všetko vina chlapov a ďalej čítala Aster. Zamyslela som sa a hovorím si, ale hovno. Nie len muži to robia ženám, veď Joe je na tom podobne ako ja. Má v sebe oveľa viac života, než môže použiť. A tak si ten prebytok všade vláči so sebou, ako každý. Keď stretávam ľudí, s ktorými som vyrástla, tak si hovoríme,
Ako sa máš? Fajn. No lebo zelenina je pomerne čerstvá a tento rok sme ešte nechytili nádchu a naše deti vyrástli bez újmy na rukách a nohách a bez toho, že by mali problémy s políciou. Hovoríme si, že sa máme fajn. A tak to tvrdíme až do svojej smrti. A pritom väčšina z nás umiera oveľa skôr. Konečne sme sa prepracovali k odbavovaciemu pultu. Kufor som už mala na bežiacom páse. Stála som a pozerala, ako mizne v tej čiernej diere. A vtedy som už vedela. Vedela som, že nemôžem ísť s ním. Keď si Jane uvedomila, o čo ide, začala na mňa vrieskať. Čeri, vráť sa, okamžite nazpäť. Ale ja som si to štrádovala k východu. Zostala mi len kabelka, šaty, čo som mala na sebe, Jillianin župan a pár pencí. Keď som zaplatila za autobus, nemala som už ani tie. Pošla som do taverny. Kostas sa bavil s nejakou ženskou na barovej stoličke. Počula som, ako hovorí, mať strach, že budem chudá. Skoro mu vypadli olivy, keď ma zbadal. Neboj sa, Kostas, neprišla som kvôli tebe. Prišla som kvôli miestu v tvojej taverne. Tak už tu spolupracujeme skoro 3 týždne. Ináč, dobre vychádzam so zákazníkmi, aj s takými, ako boli Janet a Doug. Ináč, vždy sa nájdu presne takí chudáci. Najprv si objednajú niečo na pitie a potom sa nerváčia nad jedálnym lískom. Tak im hovorím, počúvajte. A nechcete, aby som vám urobila hranolky s majcom a majú to vybavené. Večeroch, ale dnes mám voľno, dnes večer totiž príde, hádaj kto? Joe. Keď volal poprvýkrát, vrieskal na mňa, vraj som sa musela zblázniť, vraj je to hanba pre deti aj pre neho. Zložila som mu telefón. Keď volal po druhýkrát, tak už hovoril len o tom, že sa nedá ujsť pred životom. Hovorím, áno, máš pravdu, ale teraz ani život neuteká pred ním. Zase začal vykrikovať. Vraj vie všetko o mojej dovolenkovej afére, ako som sa strápnila. Ale, ak som už dostala rozum, ak sanem na lietadlo a dopravím sa domov, kam patrím, sľubuje, že to už v živote nespomenie. Tak som mu povedala, jedinú dovolenkovú aféru som mala sama so sebou. A ešte som oznámila. Počúvaj. Myslím si, že nie som na zahodenie, Joe. Možno keby som sa videla, tak by som povedala, ale tá žena je fajn. Nie je výnimočná. Nedostane sa do histórie. Žije. Má svoje rány a jazvy. Ale možno aj jazvy sú znaky života. Dlho bolo ticho. Už som si myslela, že zložil. A potom som znovu počula jeho hlas. Vedel som to. Ale to pohúska životná zmena, čo? Máš pravdu, Joe. A preto len zbytočne míňaš peniaze na telefón. Nevrátim sa. Keď volal naposledy, oznámil mi, že nášho Briana načapala polícia, ako niekde recituje bez povolenia. A že Milandra na mňa zúri.
A on, že ma miluje a želá si jedine to, aby som sa vrátila. Tak som mu povedala, že sa to nedá. Lebo žena, ktorú chce naspäť, už neexistuje. A potom som dostala list, že ide po mňa. Chudák. Presne ako Rambo. Určite ho zasa pozeral. O chvíľu je tu. Potrebuje dovolenku. Potrebuje sa zahľadieť do mora, ktoré je hlboké ako večnosť. Potrebuje bosky na mokrej hlave. Spýtala som sa Kostasa, či by mi zasa nepreniesol stôl. Zas hľadať sen? Ale nie, Kostas, nejaký sen. Len si sadnem a budem sa dívať, ako sem Joe kráča cestičkou. A kráča ďalej a ďalej a ďalej a ďalej, lebo ma nespoznáva, tak na ňo zavolám. To som ja, to ja som bola, kedy bola mamička, to ja som bola toto, ale teraz som znovu Shirley Valentine, som Shirley Valentine. Netuším, kde sa vzal, zostúpil z hôr, prišiel od rieky, podivný živočík a dvor povedal ver mi. A zostal pri mne spať, úradne na veky. Je asi ako ja, až na tie fúzy, tým je iný. Má ego lovca dušu dieťaťa, ja do ňom píšu ženské magazíny. Počiak mal dymom značené, kde je raj. Povedal, odnesiem ťa, je to pár krokov. Boli sme nahý a bol Maja vraví, oh yes! A prešlo 15 rokov. Vidím ho stále, podivný živočík, tajomné sľuby, vôbec nič jasné. Vraví, že ľúbi, takže neľúbi. A magazíny píšu, že to je na to. Ja si skočím len tak a od Paríža.
ten chudák Paríž netuší, bude to preň asi šok. Veď môj skok, to nie je žiadny pád, ja stúpam, stúpam do výšok. Nebude žiadny koniec, ja lietam. Nebude koniec, ja lietam a nedopadne vôbec.